Dobrý deň. Dobrý deň. V tomto predstavení ukážeme nové monochromatické zariadenie od spoločnosti OKI, ktoré má označenie MB471V. Mišo, ty si ho testoval? Tak je. Keby si nám mohol povedať, aké sú jeho hlavné výhody, vidím, že je také kompaktné, ako sa s ním pracuje a čo si zistil počas testovania. No, kompaktné je, ťažké zároveň, ale je to zariadenie, ktoré je určené do takej menšej pracovnej skupiny, do 10 ľudí. Hlavnou výhodou tohto zariadenia je, že je tu všade duplex. To znamená, že môžeme duplexne skenovať, tlačiť a samozrejme aj duplexne kopírovať. Tu máme už pripravené veci na to, aby sme vám to ukázali, takže hovoril som o tom, že je to monochromatické, ale čo sa týka toho skenovania, to je pravdepodobne farebné. To je farebné, jasné. To je farebné. Dobre, ovládací panel, je výklopný. Jeho charakteristika je teda displej, ktorý je výklopný. Je podsvietený, to ešte nie je taký bežný prvok stále, ale tak je to výhoda. Tým, že je výklopný, tak sa dá vlastne ovládať aj po sediačky, nie je potrebné to zariadenie mať niekde na stolíku. A ďalšou špecialitou je potom, ale to je vzhľadom na prítomnosť faxu a sieťových služieb, výklopný panel, ktorý má QWERTY klávesnicu pod sebou. Výborné. Takže môžeš zadať takú komplexnejšiu informáciu. Najú sa ľahšie mailové adresy mailové zadávať adresy. A tak ďalej. Označenie je dvojité V, tak z toho usudzujem, že je bezdrôtové. Čiže áno, výrobca už implementoval bezdrôtovú sieť. No, do firemného zariadenia móda, netradičný počin, ale už to začínajú pretláčať, lebo jednoducho trh to chce. Dobre. Takže tak to je. Ešte keby sme sa pozreli spodnej časti, bude pravdepodobne zásobník. Akú má kapacitu? 250 listov. Takže toto je ono. A štvorka. Potom ten manuálny podávač bude asi v tejto časti. Na stovku. Nejaké. Takže maximálna kapacita, ktorú môžem na vstupe mať je? Je 350 v základnej výbave. Dobre. Dá sa ešte dokúpiť ďalší zásobník. Tu bude zásobník. Asi ten výstupný zásobník. Ktorý výstup má stranou dole. Takže stranou dole. No a tu je potom automatický podávač, čo sme už ukázali. Ten má tiež nejakú svoju kapacitu. To má 30 listov. Dobre. No a vzadu bude pripojenie teda na USB určite a asi na Ethernet. Skúsme nejakú činnosť, napríklad tu to kopírovanie. Takže kopírovanie monochromatické. A akú udáva výrobca rýchlosť tlače a kopírovania? Rýchlosť tlače je zhruba do tých 30 strán za minútu podľa režimu. Kopírovanie sa hýbe zhruba v tej podobnej hladine, lebo v podstate on si naskenuje veľmi rýchlo tie dokumenty. Oni sú naskenované skôr, než sa tlačí. Takže závisí od toho spôsobu merania, ale do tých 30 strán za minútu to vytlačí aj v závislosti od režimu. Takže 30 strán za minútu, myslím, že je to celkom rýchle. Výborne. No môžem samozrejme, takže toto bolo jednostranné. To bolo jednostranné kopírovanie. Dobre, dá sa asi aj určiť niečo takého, že keď mám jednostranné na vstupe, aby urobil z toho To všetko tu je a dá sa to nastaviť priamo cez zariadenie, takže dajú sa tu zmenšovať tie strany, usporiadavať rôzne a tak ďalej. Pokiaľ mám predlohu, ktorá je napríklad zviazaná, že neviem, magazín alebo kniha, tak dá sa to pomôcť do ručného podávača. Tu sa dajú aj také neštandardné formáty, ako napríklad občiansky preukaz. To viem, že to sa zvyklo zvláštne kopírovať, aby tam boli obidve strany, tak kde to má byť. Dobre. No, ďalšou špecialitou je teda USB port. USB port, to je taký nenápadný, ale v minulosti nebolo tak podporované, ako je to na vstupe aj na výstupe podporované. Nie len teda v prípade OKI, mnohé firmy to ešte zamykajú ten USB port, aby sa nedal používať štandardne. Čo sa týka toho vstupu, tak dá sa stlačiť, dajú sa tlačiť PDF dokumenty z nejakého flash disku. No a na druhú stranu dajú sa potom aj vlastne skenovať dokumenty. Okrem obrazových formátov je tu aj PDF a tak pomerne netradičný XPS formát. To znamená, že skenovať môžem ja takým spôsobom, že mám na vstupe tieto strany a tu dám USB port a môžem treba si len zvoliť funkciu skenovania. Kľúč. Ja tu mám USB, takže možno to potom takýmto spôsobom použiť, že to pripojím a môžem to skenovať zo vstupu do USB portu. Stačí to len zvoliť. Môžem zvoliť farebne v tomto. Alebo monochromaticky a už vidím, že svieti. Na displeji sa potom zobrazuje formát, do ktorého sa skenuje, takže v PDF. Výborne. Takže teraz dochádza k tomu, že jednotlivé strany sa načítajú, farebne sa skenujú a výsledok ako PDF končí na tomto USB kľúči.
Dobre, ako je to v prípade skenovania do mailu alebo skenovania napríklad na FTP? No treba si zariadenie potom pripojiť do siete a nastaviť tu e-mailové adresy a vlastne SMTP server firemný, ktorý to bude posielať na tie mailové schránky. To by som rád upozornil, že skenovanie do mailu, to je vynikajúca vlastnosť, ja to používam veľmi často, pretože to je spôsob, ako dostať papierové dokumenty k sebe tak, aby som ich nikdy nestratil, pretože ich mám v maili, dá sa vyhľadávať a netreba s tým nejako komplikovane zaobchádzať. Čo sa týka spoľahlivosti, asi si tlačil na tom nejak väčší počet strán? Veľmi veľký počet strán, ono, to zariadenie je dimenzované na nejakých 5000 strán mesačne v priemere. To by mala byť taká štandardná dávka, ale veľkou výhodou je, že zvládne až 70 000 strán. 70 000. To znamená, že tá technika vnútri, aj tie materiály, ktoré sú použité, tak zvládnu vysoký nápor, čiže tam nedochádza k nadmernému opotrebovaniu. Aká je cena tohto zariadenia? Cena je zhruba do 550 eur. Dobre, a prevádzkové náklady? No, podľa toho, čo sme namerali v testoch, tak to vychádza 1,67 centu na čierno-bielú stranu. Čierno-bielú stranu. Mohli by sme pozrieť, ako vyzerá vnútro? Tak to vyklopíme, túto prostrednú časť. Tu je zrejme tu toner. Toner, tonerová kazeta. A tu v spodnej časti to bude je potom optický valec. Optický valec. Mení sa vlastne po istých počet strán len samotný toner a po väčšom počte strán optický valec. Tak je to, hej? To znamená, istý čas sú tie prevádzkové náklady ešte výhodnejšie. Teraz to môžeme zatvoriť. No, tak toto funguje. Dobre, myslíš, že takéto zariadenie sa teda uplatní v akom podniku hlavne? Tak v podniku, kde nevyžadujú farebnú tlač. Hodí sa všade tam, kde sú potrebné nejaké tabulkové výstupy alebo tlač rôznych dokumentov alebo náhľadov a tak ďalej, lebo dajú sa nastaviť rôzne šetriace režimy. Vlastne celé to zariadenie je postavené nielen rôznym režimom PowerSafe, ako je tu, ale aj v ovládači na úsporu ako elektrickej energie, tak aj tonera. Takže kompletne, to je kompletne šetriace a duplexné zariadenie. Tak ste to videli spolu s nami. OKI 471 2TV je šikovný pracant, ktorý sa uplatní hlavne v podnikovom prostredí. Ďakujeme pekne za sledovanie tohto videa. Dovidenia. Dovidenia.